Dobrý deň, dovolte, aby som vás privítal na tlačovej konferencii hokejového klubu Hanka Spiska Nová Ves a zároveň tak predstavil vizie, koncepcie klubu a káder a mužstva. Na úvod by som rád predstavil mojich kolegov, znamená po mojej pravej strane sedí šéftrenérka prípravky magistra Barbora Kežmarská, ďalej po mojej pravici sedí športový manažer pán Radoslav Tarbaj a po mojej ľavici sedí náš kapitán hokejového mužstva Lukáš Bartovník. Týmto by som otvoril túto tlačovú konferenciu a rovno prešiel k hlavným bodom tlačovky. Po odstúpení bývalého riaditeľa Claudiusa Zekuciewu mi bolo ponúknuté toto miesto ako post riaditeľa hokejového klubu, ktorým som sa stal 1.8.2018 na základe toho, že som ako predseda výkonného výboru odstúpil. Po dohode s mestom a podporou sme sa vlastne stretli, slovo dalo slovo a prešli sme k prvotnému bodu a to bolo riešenie vzniknutej situácii v hokejovom klube. Na základe týchto krokov sme dospeli k riešeniu situácií tým, že momentálne prebieha v hokejovom klube finančný audit, o ktorom bude verejnosť informovaná. K druhému bodu, čo sa týka marketingových aktivít hokejového klubu, by som rád spomenul, došlo vlastne po dvoch rokoch k spusteniu web stránky, ktorá bude, myslím, v piatok tohto týždňa, neskôr v pondelok budúceho týždňa spustená. Rád by som ju vlastne takto prezentoval. Je to vlastne prvotný nástroj, takto by mala vyzerať úvodná stránka našej web stránky. Ďalšími aktivitami, čo sa týka marketingu, ak si verejnosť všimla, bolo spustenie City Lightov a billboardov v meste, kde máme vlastne možnosť naši fanúšikovia vidieť tieto reklamné plochy a pozvánky pre našich fanúšikov na hokej. Ďalšou novinkou je spustenie programu predaj rodinných lístkov pre našich verných fanúšikov, ďalej fan predmetov, myslíme si, že sa to chytilo veľmi dobre, chytilo. A do budúcna by sme určite chceli zriadiť zimnú štadionu fanshop. K ďalšiemu bodu, ktorému som rád prešiel, je naša mládež, pretože našou víziou do budúcna je určite skvalitnenie práce s mládežou, keďže bohužiaľ nám New Yorka v minulej sezóne vypadla, tak prvotnou takou víziou klubu je, ako dostať opäť extraligovú juniorku na Spiš. Na druhej strane máme šťastie v tom, že máme veľmi šikovný ročník 2001, ktorí sú chlapci v doraste, momentálne kde hrávajú a na tým by sme určite chceli do budúcna pripraviť a postaviť postup opäť medzi extraligou juniorov. To je našou takou víziou a našim takým cieľom. Ako novinkou a propagáciou klubu prebehli rokovania či už so švédskymi alebo ruskými partnermi, kde by sme chceli samozrejme posielať našich mladých perspektívnych trénerov na výmenné stáže a taktiež na naše malé deti, ktoré by cestovali na výmenné turnusy, výmenné stáže. Najväčším problémom, ktorý nás trápi, sú samozrejme financie. A tak na základe toho prebehli rokovania s potenciálnymi sponzormi. Oslovili sme vyše 50 partnerov v rámci mesta, ktorí väčšia časť sa vyjadrila v pozitívnom slova zmysle. Dohodli sme si stretnutia a ako som už povedal, prebehli určité rokovania. Máme pripravené termíny s partnermi a veríme tomu, že sa nám podarí dotiahnuť partnerov aj do hokeja opäť po rokoch. Sme veľmi radi, že starší sponzori sa nám ozývajú, chcú pomôcť hokeju a to je takým svetlým signálom určite do budúcna, čo sa týka hokeja. Jeden z najväčších takých svetlých momentov toho všetkého je,
Po polročnej práci týmu ľudí pripravuje sa projekt Kampaň pod na hokej, do ktorého by sme určite chceli zapojiť väčšinu miestnych podnikateľov, prepojiť to s verejnosťou a tak vlastne motivovať všetky alebo väčšinu športových klubov v meste. Veríme, že tento projekt sa nám podarí dotiahnuť do úspešného konca, spropagovať ho aj mediálne. Už teraz máme dohodnutých partnerov, ktorí by nám tomto pomohli a tak by sme naštartovali hokej z Spiske Novej Vsi. Určite verejnosť zachytila informáciu, že v Spiske Novej Vsi sa má hrať Extraliga mužstva Liptovský Mikuláš. Veríme, že spoločnou propagáciou, spoločnou spoluprácou sa to neodzrkadlí na našej návštevnosti a veríme tomu, že ľudia si prídu na svoje aj počas týchto zápasov a bude tu veľmi pekná návštevnosť. Takisto prebehli rôzne rokovania s Liptovským Mikulášom, kde sme si dohodli vzájomnú spoluprácu a radi by sme Mikulášu pomohli, čo sa týka fanúšikovskej návštevnosti, kde by sme vlastne tieto akcie spropagovali na našej facebookovej stránke a už na našej novej web stránke. To by bol na úvod jednotlivé body, ktorý sme chceli oboznámiť našu hokejovú verejnosť. Ďalej by som posunul slovo nášmu kapitánovi Lukášovi Bartovníkovi, aby nám vlastne v krátkosti ozrejmil situáciu v A-mužstve, niečo povedal o hľadom zostavy, kádra a aké sú ciele a vyhliadky A-mužstva do novej sezóny 2018-2019. Ďakujem. Vítam vás. Takže ohľadom, čo sa týka A-mužstva, sme tu viacerí ostali z minulej sezóny. Pribudli mladí perspektívni hráči, ktorí dostali šancu v A-mužstve zabojovať, ako vybojovať si pevné miesto v A-mužstve, aby sa mohli niekde pretlačiť do lepších klubov alebo tak. Proste je to ich odrazový mostík. Odtiaľ našim cieľom je určite postúpiť do play-off, stále sa zlepšovať, aby sme prilákali tých divákov na tribúny Spiske na Lici, ako to bolo niekedy, keď sme hrali play-off a boli plné štadióny, tak to isté by sme chceli, aby to prišlo náspäť tieto časy. My trénujeme stále, aj keď na zápasy chodíme v zostave, že 15 a tak, ale ja vám prečítam aj celú súpisku našho tímu. Máme veľa zranených hráčov, takže chvíľu sa to musí ustáliť. Potom keď sa vrátime, určite máme podľa mňa 4 kvalitné peťky, ktoré budú bojovať ďalej a získavať sa vašu dôveru. Čo sa týka trenéra Vladimíra Turana, sme s ním spokojní. Tréningy sú nastavené tak, že zvládame fyzicky a nás chce pripraviť aj psychicky do tých zápasov. A v súpiske, keby som prišiel, takže brankárov máme dvoch, Filipa Suraka a Domina Hudačeka. V obrane máme staršieho Mira Vantrobu, ktorý je taká stalica opora spiskonovského hokeja. A pridali sa k ním ďalší mladí hráči, ako sú Alex Zakucia, Branislav Svengrov, ktorý sa vrátil opäť domov, Martino Susky, Jakub Sovel, tiež, ktorý sa vrátil z Nitry, Jakub Kičak, Marek Krmenčík, René Hvizdoš s nami teraz trénuje ako dorastenec, Lukáš Turan. V útoku máme hráčov, ktorí tu hrali aj minulé sezóny a ktorí prišli z iných klubov pomôcť ukázať sa, takisto mladí hráči, všetko perspektívni. Takže Fero Koki, Mišo Findúra, Marek Naď, títo boli minulú sezónu, Miroslav Oleník taktiež, Braňo Cvik, noví sú Marek Macko, Roan Rab, títo sú, to je ich prvá sezóna v týme, takže tiež ukazujú sa v dobrom svetle, takisto aj David Pastucha z Bystrice s Danom Šebestom, ktorý je tiež raz zranený. Marko Ondov sa vrátil z Ameriky, lebo zistil, že tiež chce hrať asi tú seniorskú ligu, že bude to pre neho lepšie. Adam Polomský, ďalší mladý hráč, ktorý tiež akože je zranený a snaží sa dať čím skôr do kopy. René Štrauch, náš domáci,
a minuloročný tiež Erwin Halas, ktorý podával dobré výkony, aj teda samozrejme len má tiež zranenie oka, takže uvidíme, ako sa dá dokopy čím skôr. Ja som tu ešte, ja už by som mal nastúpiť v piatok proti Považskej Bystrici, tak dúfam, že ma rameno nezradí a že pôjde to ako má. Najbližší duel nás čaká v stredu, kde budeme cestovať do Mumeného. To je akože zase nový tým, ktorý poskladali s hráčmi z prvých líg, takže majú kvalitný, no my budeme robiť všetko preto, aby sme zobrali nejaké body. A potom vás pozývam na ďalší domáci zápas, ktorý sa uskutoční v piatok. Budeme hrať proti Považskej Bystrici a dúfam, že prídete čo najviac v plnom počte nás pozbudzovať, lebo lepšie sa nám hrá, keď sú tribúny trošku viac plné, ako keď 30 ľudí kričí a sa im nepáči, že slabo hráme alebo také niečo. Proste potrebujeme od vás tú podporu, aby ste nás posúvali vpred a potom my sa vám môžeme obdiačiť pekným hokejom, gólmi. Takže asi len to. Komu predám? Dobre, ďakujem. Ďakujem. Takže ja by som slovo posunul ďalej nášmu športovému manažerovi Radoslavovi Karbajovi a dám vlastne slovo. Ďakujem za slovo. Takisto vás tu chcem všetkých privítať. Čo sa týka mládeže, v sezóne 2018-2019 máme v súťažiach Slovenského zväzu ľadového hokeja prihlásené družstva, prihlásené naše družstva. Začal by som od spodku. Trojka, štvorka, hokejová, tretia, štvrtá hokejová trieda, ktorí hrajú turnajovým systémom v minihokeji. Tam sú tréneri Patrik Orhel, Miloš Muranský a Barbora Kešmarská. Hrajú systémom v minihokeji a v regióne Východ. Ďalej 5. 6. hokejová trieda, to sú mladší žiaci, tréneri Jan Bednar a Ľubomír Rieč, takisto hrajú skupinu Východ. 7. 8. hokejová trieda, to sú starší žiaci. Tréneri sú tam hlavný tréner František Honda, sekunduje mu tam Lukáš Bartovník. Taktiež hrajú aj starší žiaci skupinu Východ, to sú tie regionálne súťaže. Ďalšia kategória sú kategórie kadeti, ktorá funguje na Slovensku už tretí rok. Tohto roku sa táto súťaž zmenila. Je táto súťaž na báze regiónov, sú 4 regióny na Slovensku, doteraz to bola nie celoslovenská súťaž, teraz je to rozdelené na 4 regióny, my sme región Východ. Tam máme hlavného trénera Vladimíra Zaborského a asistenta Reného Štrauka. Kadeti hrajú nadstavovú skupinu o postup, to znamená do konca kalendárneho roka hrajú v skupine Východ, je tam 7 ústiev. Hrá každý s každým, jeden zápas von, jeden doma. A mužstva umiestnené na prvom a štretom mieste postupujú do celoslovenskej súťaže. Skupina Východ, prví traja postupujú do celoslovenskej súťaže. Družstvo umiestnené po základnej časti na štvrtom a siedmom mieste budú hrať zase medzi sebou, teda pridajú sa alebo pripoja sa k skupine Stred. Tam prvý až štvrtý až siedmy a oni budú hrať medzi sebou. Našou ambíciou v kategórii kadeti je postúpiť do celoslovenskej súťaže. Robíme všetko preto, uvidíme, zatiaľ sme odohrali 2 zápasy. Ostatné zápasy máme pred sebou, v nedeľu cestujeme do Bardejova. Čo sa týka dorastu, dorast hraje celoslovenskú súťaž pod názvom Extraliga. Kaufland Extraliga dorastu, kde je hlavný tréner Peter Potenga s Martinom Osúským. Hrajú, ako som už spomínal, celoslovenskú súťaž. Základná časť má 46 zápasov. Cieľom dorastu, cieľom našeho dorastu je prebojovať sa do play-off a samozrejme spraviť všetko preto ďalej, aby sme zabojovali o medaily. Samozrejme, to je ešte pred nami, je to ešte ďaleko pred nami. Chcel by som takisto opomenúť alebo spomenúť. Od tohto pondelka sme začali s brankárskymi tréningami pre našich klubových brankárov pod dohľadom nášho skúseného brankára Filipa Suraka. Je to brankár mužstva, ako už tu bolo spomenuté.
Víziou našho klubu do budúcna je v prvom rade skvalitniť prácu s mládežou a pracovať na náborových akciách, keďže máme málo detí v jednotlivých hokejových triedach. Ale na druhej strane máme zase v hokejových triedach prevážne naše deti, čo je viac menej aj našou prioritou, alebo takou takisto víziou do budúcna vychovať si vlastných odchovancov, ktorí budú neskôr, či už možno v iných kluboch, vo vyšších súťažiach, reprezentovať náš klub. Ale hlavne je to postavené na našich deťoch a na našich odchovancoch aj do budúcna. A týmto sa chceme aj uberať. Toto je, ako som spomínal, naša vizia aj do budúcna. To by bolo všetko z Matejí. Dobre, ja ďakujem za slovo pánovi Tarbejovi. A ďalej by som pokračoval a dal slovo slečne magisterke Barbore Kežmarskej, ktorá nám zhodnotí vlastne naše náborové akcie pre malé deti, prípravku. Nech sa páči. Vážená športová verejnosť, možno ste to ani netušili, ale v našej novejšej máme malých hokejistov a hokejistky s veľkými snami a vzormi. Na náš štadión prichádzajú detičky vo veku 4 rokov a pravidelne otvárajú dvere zimného štadióna, aby sa mohli zúčastniť organizovaného tréningového procesu našej hokejovej prípravky. Dovolte mi týmto predstaviť náš hlavný cieľ, ako sa snažíme deti viesť, ako tu fungujeme. Čiže našim hlavným cieľom je združovať deti prostredníctvom pravidelnej pohybovej činnosti v tréningovom procese. I keď na základe skúseností možno skôr povedať, že ide o nejakú organizovanú výchovu detí, k pohybu cez zábavu, hru, šantenie, na ľade i mimo neho. Jedná sa skôr o učenie detí novým zručnostiam, rozšíreniu ich pohybového potenciálu s možnosťou ich následného napredovania, učenie sa základom fair play, samostatnosti. A to nielen počas tréningov, ale hlavne aj počas zápasov, kde deti získavajú dôležité návyky a kde sa formujú ich morálne hodnoty, postoje. A v neposlednom rade tým najdôležitejším, čo detičky zažívajú a čo určite potom vlastne rodičia sami majú doma referované, je, že detičky týmto všetkým získajú pocit výnimočnosti a dôležitosti presvedčenia seba, čo je asi tým najdôležitejším a tým to čerešničkou na torte, ktorú ten hokej ako multifaktoriálny šport v sebe prináša. Čiže fakt ten balík, ten package tých vecí, ktoré sa tu deti môžu naučiť, je veľký, obširný a tie detičky fakt posúva ďalej v ich živote ďalej. Čo sa týka našej organizačnej charakteristiky tréningového procesu, tak môžeme rozdeliť na dve skupiny. Tou prvou je tréning hokejovej predprípravky, kde sa nám združujú detičky od tých 4 rokov, čo je materská škôlka, škola detičky, ktoré chodia do druhého ročníka základných škôl. A našou druhou skupinkou sú detičky hokejovej prípravky, kde máme detičky 3. triedy a 4. triedy základnej školy, ktoré už v podstate hrajú aj tie turnaje, ktoré tu boli spomenuté a majú fakt ten pocit, že ten hokej im prináša niečo naviac. Čiže ja si myslím, že to je veľké plus, čo tu detičky môžu získať a bez čoho by ten šport vo všeobecnosti asi neexistoval a nemal význam. Dovolte mi taktiež spomenúť to, že snažíme sa tu robiť rôzne aktivity a v nejakej budúcnosti nás čakajú tiež aktivity, ktoré by som vám rada predstavila. Určite ste počuli o hokejovom lete, kde sme mali v podstate zložený na stánok, kde sme sa venovali detičkám a mali možnosť si prísť vyskúšať steľbu na bránu alebo nejak zoznámiť sa s tým hokejom. Počas Spišských trhov, Kobula Festu, taktiež sme mali živé sochy, Smižanský kermeš. Momentálne pracujeme na hokejovej jeseni. V priebehu budúceho, respektíve niekoľkých týždňov vám prinesieme bližšie informácie. Taktiež nás čaká v spolupráci so Slovenským zväzom ľadového hokeja akcia Deti na hokej, ktorú sme tu už v minulosti mali a musím povedať, že bola veľmi úspešná, preto sa teším, že na nás štadión opäť privítam množstvo detičiek, ktoré si môžu prísť vyskúšať ten hokej zadarmo a zoznámiť sa s ním nejak a prísť prvýkrát do kontaktu s tým, že je to fakt sranda a zábava.
a je to naše, je to našou alfou a alfou a omegou, čím sa chceme ďalej riadiť. Taktiež čaká nás dievčenský hokejový víkend a tu mi nedá nepovedať, že hokej je aj pre dievčatá, preto si myslím, že určite stojí za to prísť sem vyskúšať a hlavne nebáť sa, pretože je to nádherný šport, ktorý vás vie posúvať ďalej a obohatí vás v veľmi veľkej miere. Taktiež akcie, ktoré tu pravidelne mávame v zime, Svätý Mikuláš, Winter Classic Game, čiže tých aktivít a možností, ako sa hokejovo vyžiť a nejakým spôsobom zapojiť do tiania, je fakt veľa. A taktiež smiech, radosť, úsmev, občas pláč, trúzy, pády sú vlastne nejakým spôsobom neklamným dôkazom toho, že hokej je fakt nádherný šport. A či už je tá upršaná nedeľa alebo nejaké slnečné ráno, tak tie detičky fakt prichádzajú na ten štadión a stále si nájdu v sprievode rodičov čas, aby sem prišli, tak neváhaj, príď aj ty medzi nás a zažiť s nami kopec zážitkov. Tak tým, že ťa oficiálne pozývam, príď medzi nás. Tešíme sa na teba. Ďakujem. Takže toto cesto by som poďakoval Linke, Barbore Kežmarskej a doplnil ju ešte možno jednou, dvoma vecami. Ukázal takto vlastne koncepciu hokeja do budúcna, vlastne od tej histórie od roku 1932, čo sa píše až po súčasnosť. Vlastne táto tu koncepcia bude zavesená a sprístupnená našej hokejovej verejnosti, kde sa dočítajú o našich víziách klubu, o našich partnerov, ktorých sme nazvali hrdými partnermi, to sú naši sponzori, aj budúci sponzori, veríme tomu, že ich bude čoraz viac a viac a že ich bude pribúdať. Samozrejme, v neposlednom rade nesmieme zabudnúť na našich chlapcov, ktorí nám robia dobré meno aj v zahraničí, či už v KL, NHL a v európskych ligách. Fotogaléria vlastne našich akcií, ktoré prebehli a budú doplňované akciami, vlastne, ktoré samozrejme pripravujeme a na ktoré sa veľmi tešíme. Takže toto tu, ako ešte raz tvrdím a hovorím, je taká koncepcia, vízia našich plánov do budúcna, čo sa týka nového hokeja. Toto bude mať náš verný fanúšik možnosť vidieť a bude to sprístupnené aj na web stránke. Ešte by som doplnil možno dve také informácie ohľadom. Prebehla spolupráca s Gelnicou po rokoch. Sme veľmi radi, že sme došli k dohodám. A taktiež ako naše deti, tak aj deti z Gelnice si budú mať možnosť zahrať počas víkendu zápasy aj za náš klub a takisto naše deti za Gelnický klub, čo vnímam ako veľkým pozitívom do budúcna. Samozrejme aj Gelnické Ačko. S nimi máme taktiež spoluprácu pripravenú, to znamená, že ak nám tam vyskočí nejaký šikovný hokejista, máme nás dvere otvorené. Som veľmi rád, že sa pohli ľady aj čo sa týka Levoče, pretože bola tam možno v minulosti ťažká komunikácia, ale sme veľmi radi, že aj v tomto sa pohli ľady trošku dopredu. A veríme tomu, že na ďalšej tlačovej konferencii budeme môcť povedať, že aj Levoča je klubom, s ktorým Spiska Nova Ves opäť spolupracuje tak, ako to bolo v minulosti. Nedá mi na záver spomenúť. V poslednej dobe tu prebehli rôzne nedorozumenia, možno rôzne ataky na adresu ľudí. Dnešným ránom prebehlo valné zhromaždenie, kde sa všetky tieto veci vysvetlili, čo som veľmi rád. A tak ako my sa dištancujeme, tak aj iní ľudia sa dištancovali od týchto vecí. Sme veľmi radi, že sme si to vydiskutovali a touto cestou si vysvetlili, že cesta, ako dostať nový hokej tam, kde patrí, je spojiť sa a robiť spoločne na všetkých týchto krokoch. Sme veľmi radi a touto cestou by som chcel v prvom rade poďakovať mestu Spiska Nová Ves, ktoré je jeden z najväčších sponzorov samozrejme všetkých športov v meste. Nezabudnúť na mestskú organizáciu STES a samozrejme poďakovanie patrí taktiež aj starému vedeniu, staronovému vedeniu, či už pánovi Zekuciovi, pánovi Garajovi do minulosti, pánovi Vajcovi a ďalším iným, ktorí vlastne pomáhali na fungovanie nového hokeja. Takže touto cestou by som ukončil túto tlačovú konferenciu, poďakoval vlastne vám všetkým zúčastneným, ktorí ste prišli a myslíme si, že motto pod na hokej má tu zmysel, má fakt naozaj zmysel.
Takže príďte medzi nás, podporte nás, budeme veľmi radi a spoločnou cestou dotiahneme hokej tam, kde patrí. Ďakujem veľmi pekne a prajem pekný deň.